Wendy Holdenerovú, inak by bola až v tej druhej žrebovanej skupine. No a Michaela Šifrinová môže ešte vylepšiť ten americký skvelý začiatok slalomu v Lienci. Šifrinová už je na trati po včerajšom víťazstve v obrovskom slalome, ktoré bolo už jej 92. v kariére. Určite je dobre psychicky naladená. Sebavedomie jej samozrejme nikdy nechýba. Ale navyše je podporené aj tým včerajším víťazstvom. No a Šifrinová zvláda zatiaľ veľmi dobre nástrahy prvého kola. Veľmi špecifický slalom v Lienci. Náročný kopec s množstvom zmien smeru. Šifrinová s vycibrenou, vybrúsenou technikou prechádza bez chýb a dostatočne rýchlo a plynulo v rámci celej jazdy a preto má takýto výrazný náskok sekundy a 14 stotín, tak to je doslova devastujúce pre súperky. Takáto prevaha. No a Američanky zatiaľ ovládajú prvé kolo. Šifrinová prvá, Molcanová druhá. Švédka Anna Svenová Larsonová drží tretiu priečku. Petra Vlhová zatiaľ 6. miesto. A Michaelu Šifrinovú má však obrovskú stratu 2,41 sekundy. Čo rozhodne je v tejto chvíli dosť frustrujúce. Aj mama je prekvapená z toho náskoku, aký Michaela má v tejto chvíli. Skrátka je to veľká Šifrinovej paráda v rakúskom Lienci. Víťazné double je veľmi blízko už po prvom kole. Po včerajšom triumfe v obrovskom slalome